Téma životné rastanie. V súvislosti s touto témou jednoducho vidíme aj v bežných mainstreamových správach v podstate každý deň problémy, ktoré s tým súvisia alebo akým spôsobom sa ničí životné rastanie. Skúsim to samozrejme podať opäť z pohľadu sociálnavky cirkvi, kde naozaj to súvisí aj s vierou, či celom mne. Keď sa bavíme o stvorení sveta človeka v knihe Genesis, tak Boh jednoducho, keď stvorí sveta človeka, tak dal človeku zodpovednosť za životné prostredie. Aby povedal človeka, aby nad stvorstvom vládol. Ale to znamená, že aby ho správoval, to nie vykoristoval a zotročoval, takže správal sa zodpovedne k tomu stvorenstvu. A rešpektoval jeho životné potreby a prejavy a jeho životné prostredie. A pokiaľ človek tieto potreby rešpektuje, tak žije v harmonii s prírodou. A aj to stvorenstvo mu slúži. Ale pokiaľ ich nerešpektuje a stvorenstvo zotročuje, ničí, tak tým pádom aj ohrozuje seba samého. Ako to vlastne aj vidíme dnes. Takže aj zvieratá, rastliny, neživé bytosti sú určené pre spoločné dobro. Nielen terajšieho, ale aj budúceho ľudstva. Takže toto si treba urobiť, že v akom stave to necháme ďalším. Takže je to využívanie nerastných, rastlinných, živočíšnych zdrojov z tohto sveta nemožno oddeliť od tej morálnej stránky. Takže tá vláda nad týmito živými živitostiami je absolútna, ale vymedzená starostlivosť o kvalitu života bližného a stvorenstva. Čo sa týka napríklad vzťahu k zvieratám, je tam len známych svätých, František Asisky, Filip Neri. Takže aj podľa tých poznatkov vedy, tak život, potvrdený život je zatiaľ iba na našej planete Zem, takže aj ten život má naozaj veľmi osobitnú hodnotu. A naozaj toto ekologické vedomé svedomie je takisto súčasťou kresťanstva. A práve v súčasnosti je táto otázka, vychádza do popredia. Lebo ohrozenie stvorenstva a životného prostredia rozumie nielen seba, ale aj ďalšie generácie. A poslanie človeka je byť, nielen mať, hej, blahobyt, nadbytok. A byť kresťanom znamená žiť pre svoje blížne, nielen pre seba. Takže aj s tou ekologickou problematikou súvisí aj sociálna problematika a spolu vytvárajú životný štýl. A práve tým konzumným životným štýlom tiež prispievame k hladomorom, drancovaniu prírody a zaniku vodôd. Takže ten životný štýl a vzťah k životnému prostrediu sa kresťanstva dotýka nielen teoreticky, ale aj prakticky. A naozaj aj celkovo dnes to znečisťovanie odpad, aj kultúra vyjadovania denne postihuje život ľudí a má vážny dopad na ich zdravie. Jednoducho. Lebo ako vidíme podľa mojich záverov, tak naše zeme pri tejto kultúre vyjadovania sa stáva postupne veľké smetisko. A potom sú to aj ďalšie samozrejme klimatické zmeny, globálne problémy s ďalšími ekologickými, spoločenskými, ekonomickými a politickými dopadmi. Takže je naozaj ochrana podnebia spoločného dobra, to je tiež jeden z hlavných aktuálnych víziev. Takisto vypukla aj otázka vody, že
to bude tiež problém do budúcnosti, aj už je teraz, že jednoducho množstvo ľudí nemá prístup k pitnej vode. A aj pápež jasne hovorí, že prístup k pitnej zaručenej vode je základným a univerzálnym ľudským právom, pretože podmienuje prežitie človeka. Takže keď aj chudobní nemajú prístup k vode, tak sa popiera ich právo na život. Takisto ochrana biodiverzity, hej, vymieranie živočíšnych rastlinných druhov spôsobené ľuďmi, ktoré mení ekosystém a nevieme, čo to prinesie do budúcnosti. A každý rok zmiznú tisícky týchto rastlinných a živočíšnych druhov. Takže vidíme, že naozaj všetky tie stvorenia sú navzájom prepojené. Takisto globálna nerovnosť, hej. Znečistenie prostredia a zhoršenie kvality spoločnosti. Vždy sa najviac dotýka tých najslabších na Zemi. Takže naozaj tá ekologická výchova súvisí aj so spiritualitou, so životným štýlom. Akým spôsobom sa vlastne správame k prírode. A to je tiež jedna zo zložiek, kde treba vychovať ľudí, aby už jednoducho začali sami od seba, či už šetanie vody, separovný zber, jednoducho konkrétne veci vo svojom okolí, vo svojom živote, čo sa dá. Takže keď človek má v sebe toto ekologické povedomie, tak jednoducho to už potom samo ďalej rozvíja. Určitú kreativitu, ako riešiť aj tieto problémy. Takže toto je vlastne naozaj tá výzva, aby sme aj to životné prostredie zanechali ďalším generáciám v čo najlepšom stave.